Dúmam sobi, že byti Rusinom značiť to, že každý Rusin si a priholosiť v spisovaniu ľudí za Rusina a napíše sobi i materinský jazyk rusinský. Bo byti Rusinom značiť utrimati identitu rusinsku a samo sobou rozvívati toto kultúrne i religijné bohatstvo ociv. A medzi toto religijné bohatstvo ociv náležať i náš rusinský preklad bohoslužebných knih do rusinského jazyka. Máme preložené sviate písmo Nového zavita. Komplet. Do našej besedy. Je to veľké duchovné bohatstvo. Bože slovo poblahoslovilo náš jazyk. Utrimajme toto veľké bohatstvo a predajme ďalším budúcim generáciám.